Takže dobré ráno všetkým. Takže dnes budem robiť vlog z dnešného dňa. Áno. A musím sa No. Co? Ja. Takže dobré ráno všetci. Dnes budem robiť vlog z dnešného dňa. Ale ešte som oblečený. Hej, takže musím sa ešte obliecť. Dobre, takže mikinu. No. Takže ideme na trh a nestihol som piť kávu, lebo stále nám je šatuje a vypala mne svetlo, je to normálne tohto. Takže mi sa vežal tak fľašku aj toto. Aj fľašku z vodu. Ideme? Musíš. To co stane? No. Ti je ešte tma, normálne je tma vonku. Ja. Ja ešte bude zavrieť. No. Aha. Tak to je? Nebol tam ani sama. Takže dobré ráno z Glasgowa je sobota, asi neviem, 7 hodín ráno, lebo stajame sa buď skoro a ja som stal o 8. No. Takže dnes máme pláne, ideme na trh, potom idem sa pekne ostrihať, potom o 3 ideme na koncert, takže dnes bude nabitý deň, takže nás sledujte na mojom kanáli Maroš Balog oficiálne. Čaute, práve už dochádzame na to miesto, kde je trh. Vonku je zima dneska, zima je. No tak, trošku vám ukážem z toho miesta, čo tam predávajú, čo tam majú. Takže to je to miesto. Každý, keď niečo má doma naviac a proste už to nepotrebuje, tak príde tu, zaplatí si miesto, 15 libier a proste môžu si kúpiť, môžete predávať vlastne svoje veci za sumy, ktoré vy si dáte. Tak ale ako kúpite tu rôzne veci. Osobne ja som tu kúpil veľa vecí, keď sme mali dom, tak sme si zariadili dom odtiaľto. Takže tak. Neviem, či môžem z tohto miesta urobiť takéto video, ale uvidíme. Čo ma niekto zastaví. Ako skúsim, tak to nenapadne, hej, keď... Ale myslím, že nikto by pre toho nemal mať nič.
Takže prvú vec, ktorú som kúpil, tak som si kúpil toto tu. Je to taká, jak sa to volá, taký mixer na ovocie. A hodí sa mi to, pretože keď chodím do gymu, tak si môžem urobiť túto ovocie a ono mi to rozmixuje, je k tomu aj nabíjačka, takže cenovo to nebolo úplne lacné, keďže je to tak, malo by to byť minimálne tých 5 eur, ale dal som za to 10, pretože je to nové braniu, tá pani povedala, tak dúfam, že to tak aj bude. Ako dnešný trh hodnotím asi z 10, 5 z 10 alebo 4 z 10. Nič moc, nebolo tu nič proste také, aby som si mohol niečo kúpiť ako väčšinou. Ale tak uvidíme, budeme pozerať ďalej. Majú tu dobré voňavky, po 5 eur. Takže, OK. Takže sa našla si niečo dobré? Áno, našla som si nové šafy. Nice. Takže ideme ďalej sa pozrieť niečo. Majú tu dobré veci, no. Takže čo, Staňo? Kúpila si sebe daso? Áno. Áno, Staňa kúpila. Kúpila 2 tašky, kvitky, nedám na co nám. Co budeme robiť s tými kvitkama. Takže už nakúpeno, ideme domov teraz a uvidíme, čo bude ďalej. Takže čaute, už som doma. Takže ukážem, čo som si kúpil dnes na trhu. No. Toto. Tak ja som za to dal 10. Otvoríme si to. Čo tu máme? Ja kamerujem už. Takže tu mám toto. Mám nabíjačku. Také. Takže tak sa to otvorí. Myslím, či ja sa to otváral. Nie. Jo, nie znam. Aha, tak. Otvoríte si. Napijete. Ale potrebujem to ešte nabiť. No. Som skúpil taký čočasy. Aj také kraťasy. Adidas. Či vlastne Nike. Takže asi tak. Pozriem sa vám ešte. Takže Staňka nám robí raňajky. Chutné, výborné. Takže tak sa robia raňajky. Tak. No. Takže sa dneska tešíme. Budeme mať nabitý deň. Tešíme sa na koncert. Potom vám robím video aj z koncertu, na ktorý ideme o 3:00. Takže tak. Takže pre vám požehnané ráno, majte krásny čas s Bohom dnes. Oddeluje vody od vôd. Boh utvoril oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd. Emocíne, dolu. Tak sa aj stalo. Boh Takže nazval tak. oblohu nebom. Bol večer a Boh sa ukáže pevnina. Staňa urobila
vajíčka, máme salamu, chlebík. Dneska máme veľmi... Čo máme dneska stále? Čo budeme dneska robiť? Ideme na koncert, ideme chváliť. Ktoré robia na zemi ovocie so semenom rôzneho druhu. Tak sa aj stalo. Čaute. Teraz idem sa strihať troška, pretože potrebujem sa ostrihať. No, takže to som si kúpil na Tarhu, je to nové braňu. Takže pozrite sa, ako pekne mi to všetko rozmixuje. To je výborná vec. Teraz. A čo nejde? Ide. Výborné, pozrite sa. Oni prišli pohár, my nedám som ruka, ale ten co na kávu mám. No a ukážem vám, ako sa to pekne proste dá piť. Ale tu budem musieť odšrobovať, sekundička, moja manželka ma bude kamerovať. Ale kamerujem. Takže takto si to odkrutíte, pekne. Úplne jak zmrzlina, ale fakt. Ňam. Ideme na koncert. Being here, Hearts are looking tired eventually. Oh, it's another great save, Craig Gordon, and it's hacked off the line. Už, je to tam. Volunteers, please help me move up the steps to the side. Yes, I'm a dancing arena. Move the loop on the beat.
Otvorené. Čaute. Víte, co já jím? Tam, vidíte? Stlačíme raz, stlačíme dva. Ideme na návštevu teraz. Tak, ideme. Takže veľkonočné kamerovanie. Čau.